3. maj 2021, no po strasti plnej cestičke po hľadáme haldy a našli sme ich, ale bolo to naozaj zložité. Pohybovanie sa po teréne, no a vidíme Majerovú skalu úplne dokonale, dá sa povedať, zvýšim trošku zväčší Majerová skala. Krížna dokonale takisto a tá dolina Richtárová, my ideme na Piesky a na Španiu dolinu v Japne. Je veľmi dobre vidieť aj malú krížnu. Tak za výšku doplním, ale toto je najvyšší bod tých hal, ešte niečo pár metrov nad nami by sa našlo a toto nás čaká dole a celá tá Harmanecká dolina až po ale tá Majerová skala, ale videli sme aj Rakitov a iné ďalšie miesta. Treba si ísť ešte dole a cieľ sú piesky tam, kde spolucestujúci v sobotu neboli. Takže toto je pondelok, 3.